Ahojte, dneska som tu už pri sľúbenej recenzii na knihu Karanténa od autora Lex Thomas. Táto kniha je zo série dvoch kníh, zatiaľ sú tam dve knihy v tejto sérii, neviem, či tam bude aj tretia. A autor Lex Thomas sú vlastne dvaja autori, ktorí si spojili krstné mená. A vlastne Lex a Thomas. Ak sa neviete rozhodnúť, či by vás táto kniha bavila, či by nebola nudná a neviete proste či si ju kúpiť, alebo či si ju proste prečítať, určite choďte do toho, pri tejto knihe sa nudiť nebudete, na 100% nám to zaručujem. Dobre, a teraz prejdeme k tomu, o čom je táto kniha. Karanténa je o chorobe, vlastne o víruse, ktorý sa dostane nešťastnou náhodou na strednú školu a všetci žiaci alebo proste ľudia, ktorí majú viac ako 18 rokov, na túto chorobu umierajú. Nie je to len ledajaká smrť, ale taká, že si proste vykašľate vnútornosti, je to dosť nechutné, krvavé, ale zaujímavé. Vlastne všetci učitelia, čo boli v škole, umrú a všetci starší žiaci, ktorí mali viac ako 18 rokov, umrú takisto. Vlastne vojaci sa preto rozhodnú uzavrieť túto školu do karantény, aby sa táto choroba nedostala von, pretože viete, čo by to znamenalo? Všetci dospelí by proste umreli a to by bolo dosť blbé, by som povedala. Ja by som umrela takisto, keby sa to stalo v škole. No a takže oni sa rozhodnú uzavrieť školu do karantény a v nejakom časovom období, neviem, či to bolo raz za mesiac alebo niekoľko týždňov, im posielali dole potraviny, vlastne zásoby, aby prežili, pretože v škole nemali nič. Ako si predstavíte karanténu, no proste bola tá škola zahalená v bielej plachte, alebo tak, neviem, či ste videli horor REC, to je tiež také o karanténe, bolo to dosť podobné, tiež tam boli zahalené takou bielou plachtou, ako keby. No a vlastne celá škola sa rozdelí do gangov. Neviem teraz, koľko tých gangov je, čítala som to už veľmi dávno. Ale viem, že sú tam športovci, krásavice, umelci a tak nejak. A zaujímavosť je to, že im kvôli tej chorobe vypadali všetky vlasy a keď im začali rásť na novo, začali im rásť na bielom. A ako sa rozdelili do tých gangov, tak si tie vlasy farbili, aby sa ľahko rozpoznali. Napríklad športovci boli modrí, umelci čierne vlasy mali a nefarbili si ich farbami, ale takými dosť hnusnými vecami. Bolo dosť blbko, keď som to čítala. Napríklad na modru si ich farbili, neviem, či viete, tie prípravky na záchod, tie modré, tak tým si to farbili. To bolo dosť hnusné. No a snažia sa prežiť. A táto kniha vlastne sleduje dej Willa a Davida, ktorí sú bratia. David je starší Willov brat. A on si počas školských prázdnin znepriatelil školu a nikto z ním nechce byť v gangu, takže ostáva so svojím bratom, preto je názov Samotári. A to sa aj dozviete ďalej, prečo je ten názov Samotári. A vlastne čo je blbé, je to, že gang športovcov, ktorý je najsilnejší gang, chce zabiť Davida a preto sa musí schovávať. V tejto knihe je obsiahnutých niekoľko rokov a David je starší ako Will a viete, ako on tiež starne a od 18 rokov je táto choroba smrteľná, tak musí zistiť, ako sa proste dostať von, alebo proste umrieť, ako umrel každý ostatný. Ten koniec proste, neviem, kedy sa chystajú preložiť tento diel do češtiny alebo do slovenčiny, pretože v angličtine je už táto kniha dosť dlho. Neviem, či dokonca nie od roku 2012, proste už hrozne dlho. Písala som vydavateľstvu, ktoré vydalo túto knižku. Zatiaľ mi neodpísali, tak dúfajme, že mi odpíšu čo najskôr a dám to dole do popisu alebo to napíšem dole na moju stránku na blogu. Takže tak. V tejto knihe bol aj ľubostný trojuholník, bez ktorého by sa táto kniha kľudne zaobýšla. Bolo to také, vážne tam musíte aj tu pchať ľubostné trojuholníky, viete, bolo to dosť také o prežití a oni tam riešia koniny. Takže, ale inak mne sa tá kniha strašne páčila. A ja som ju čítala počas letných prázdnin a táto kniha začala tak, že začala prvým dňom školy a ešte nejakými dňami bol tam
bola tam nejaká oslava, kde si David znepriateľil tú školu a bolo to tiež proste pred školou a ten Mírus sa stal prvý deň školy a ja som mala taká dopichoň, pôjdem do školy a stane sa mi toto isté, tak čo by som robila? Bolo to také dosť zaujímavé, trošku som sa bála chodiť do školy prvý deň, ale nie, vážne, keď neviete, či by vás táto kniha bavila, je to plné napätia, je to šialené, proste mnohokrát, jak som to čítala s otvorenými ústami, bola to pecka. Keď neviete, či vás to baví, bude vás to baviť. Hovorím vám to, bude vás to baviť. Napínavé, krvavé, nechutné, peckové, proste peckové. A ak ste túto knihu čítali, viete, o čom hovorím, že sa neviem dočkať na druhý diel, pretože na konci sa tam toho stalo tak veľa, že proste potrebujeme niečo bude ďalej a vážne by som chcela túto knihu mať preloženú, takže dúfame, že sa to podarí. Bola úplne úžasná a ja jej dávam 5 hviezdičiek z 5. Toto bola moja recenzia na knihu Karanténa a ja by som sa vám ešte chcela poďakovať, pretože včera, alebo dnes teda, som dosiahla na YouTube odberateľov 61, čo není veľa, ale pre mňa to je hrozne veľa. A ja by som vám chcela poďakovať a ešte by som vám chcela niečo povedať, že keď vás bude 100, mám pre vás pripravené prekvapenie, a hrozne dobré prekvapenie. Takže zdieľajte tieto videjka, odoberajte, komentujte, lajkujte, mňa to hrozne teší. Na každý váš komentár vám odpoviem, pretože ja som tento kanál robila hlavne preto, aby som mala s kým rozoberať knihy, pretože rada čítam. A v mojom okolí nie je veľa ľudí, s kým by som mohla knihy rozoberať. Tak som sa rozhodla, hej, urobím si kanál, budú mi tu písať ľudia, ja s nimi budem diskutovať, budeme písať o knihách a proste to bol môj cieľ. Takže vám chcem poďakovať, že je už vás tak veľa a keď vás bude 100, tak mám pre vás pripravené prekvapenie. Ďakujem vám za pozornosť, uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!